Poďme vypočítať, koľko je 9,57 minus 8,09. Ako prvé si zapíšme tieto čísla pod seba. Na mieste stotín máme 7 minus 9. A keďže 9 je väčšie ako 7, prechádzame o jednu desiatku vyššie, čiže 17 minus 9 je 8, a prenášame jednu desiatku, ktorú sme si požičali. Ďalej máme 5 desatín mínus 0 desatín. A keďže sme si jednu desiatku požičali, tak to bude 4 mínus 0, čiže píšeme 4. A potom máme na mieste jednotiek, máme 9 mínus 8. A to je 1. Náš výsledok teda bude 1,48.